Vítajte pri sledovaní relácie Ekonomika Plus. Dnes sa budeme rozprávať o finančnom sprostredkovaní, o digitalizácii a o zmenách vo finančnom sprostredkovaní s mojimi dnešnými hostiami. Miroslav Majcin, riaditeľ externého predaja Univerzál Maklérsky dom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. A Andrea Mališová, obchodná riaditeľka UMD Network. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tak poďme sa pozrieť hneď v úvode na to, ako sa vlastne situácia mení aj vo svete finančného sprostredkovania. V našich reláciách sa stále rozprávame o efektivite, o digitalizácii, o nových technológiách, tak naprieč všetkými odvetviami, čo sa teda týka aj finančného sprostredkovania. Akým spôsobom to zvládajú v súčasnosti klienti? Áno, dnešný svet je plný nástrah a víziev. Je ťažké sa vyznať z pohľadu financií v rozmanitej palete produktov, ktoré sú v ponuke. A častokrát sú aj veľa zmenené v priebehu času. Klienti sa na nás veľa obracajú s témami ako investovanie, kryptomeny, pýtajú sa, ako získať čo najvýhodnejší úver, alebo sa informujú o pravidelne vládami meniacimi sa pravidlami na ako funguje druhý a tretí pilier, dôchodkový. Takže tých tém je množstvo a ľudia vo všeobecnosti nemajú radi zmeny a platí to teda aj vo financiách. Na druhú stranu je tu veľká skupina mladých ľudí, ktorá chce všetko hneď teraz a dostupné 24/7, na čo im síce odpoveda trošku digitalizácia. A idem naproti, ale digitalizácia okrem pozitívnych vecí nesie zo sebou aj určité rizika. No a my, našim poslaním finančných sprostredkovateľov je prekonávať tieto nástrahy, pomáhať klientom prekonávať tieto nástrahy a postupne tých klientov edukovať, zvyšovať ich finančnú gramotnosť. No aj takýmto spôsobom, že ste tu v našej relácii, edukujete, ale teda ako zvyšovať tú finančnú gramotnosť klientov? No najlepšie je, keď si to možno vysvetlíme na nejakom príklade, pretože ľudia v zásade už poznajú výrazy, ako je investícia, úrok, životné poistenie, ale už trošku menej je im jasné vlastne, o čom je podstata týchto produktov a akým spôsobom, ako a prečo ich vedia využiť vo svoj prospech. Takže začnem možno životným poistením. V podstate keď sa spýtame, že na čo slúži životné poistenie, tak klienti už aj poznajú odpoveď, že slúži na pokrytie nepredvídateľných životných situácií. Ale čo už trošku menej rozumejú, je tomu, že akým spôsobom im môže pomôcť dobre nastavené životné poistenie. Takto nastavené životné poistenie, vhodne nastavené životné poistenie, im dokáže pomôcť zabezpečiť finančnú bezpečnosť alebo ten rodinný rozpočet v prípade nečakaných udalostí, ako je nejaká kritická choroba člena rodiny, alebo nebodaj úmrtia, bohužiaľ aj to sa stáva. Alebo keby sme išli trošku do takých menej fatálnych záležitostí, tak napríklad dlhodobá PNK jedného z živiteľov rodiny, napríklad rodičov, môže priniesť teda veľký pokles z rodinného rozpočtu a životné poistenie dokáže nahradiť tento príjem, čím sa vyhnú určitým nejakým nezrovnalostiam, alebo ako to povedať, nepríjemným situáciám, pretože treba platiť účty, platiť hypotéku, život ide ďalej a úplne sa nás banka asi nepýta na to, či sme zdraví alebo chorí. Keď ste už spomenali tie hypotéky, a to teda súvisí veľmi s touto finančnou gramotnosťou, asi teda najčastejší produkt, ktorý ľudia poznajú, tak ako aj v tejto oblasti zvyšovať finančnú gramotnosť? Ďalším takým príkladom môžu byť práve tie hypotekárne úvery. Ľudia sú vo všeobecnosti veľmi konzervatívni a myslia si, že keď sa raz upíšu jednej banke, tak s ňou musia aj dožiť. Nie je to úplne pravda. V priebehu čerpania hypotéky a platenia hypotéky môžete zmeniť banku. A aj preto je dôležité si klásť otázky, čo je to koniec fixačného obdobia, prípadne prečo je dôležité si v dostatočnom predstihu nechať vypracovať ponuky od iných bank. A tiež je dôležité sa zameriavať nielen na taký jeden parameter, ktorý je veľmi vo všeobecnosti známy, a to je výška úroku, ale pozerať aj na iné parametre, napríklad na dĺžku splácania hypotéky, prípadne životné poistenie, pretože banky ponúkajú väčšinou k hypotékam životné poistenie, ale nie vždy môže byť najvýhodnejšie na tom trhu. Keď rozprávame teda o tých finančných rôznych produktoch, to investovanie už spomíname teda veľmi často aj v našom vysielaní, ale myslím si, že ešte to nie je také viditeľné, čo sa týka tých investícií u Slovákov. 46 miliard eur ešte stále máme na bežných účtoch, takže ešte máme čo robiť. Ako aj v tomto smere možno zvyšovať finančnú gramotnosť? Tak jednoznačne je tu potenciál.
s kolegami, tak ako ste povedali, vnímame, že záujem o investovanie rokmi rastie, čo je určite skvelá správa. To, čo je však trošku horšie, je, že akoby opakovane cyklici ľudia sa ľúbia nechať nachytať na lákavé reklamy a naozaj nejaké také mylné predstavy o rozprávkovom zisku za extrémne krátky čas. Že častokrát bohužiaľ prichádzajú aj všetky svoje životné úspory, čiže treba byť v tomto smere obozretný. Niekedy zase možno, že podľahnú nejakej takej tiež vábivej reklame a kúpia si produkt, ktorý je naozaj atraktívny, vyzerá dobre. Bohužiaľ tá poplatková štruktúra je nastavená tak, že vlastne keď sa pozrieme na to, čo im na konci dňa ostane, tak ten zisk alebo ten výnos je minimálny alebo nulový. Čiže treba byť v tomto smere veľmi opatrný. Na druhej strane je tu taká skupina klientov, ktorá je veľmi nedôverčivá, opatrná, bojí sa, držia svoje peňažky na bežných účtoch, ako ste povedali. Je to naozaj masa financií, alebo na sporiacich účtoch v bankách. Nebudú niektorí ešte aj doma vo vankúšoch, keď to teda nadľahčím. A myslia si, že tie peniaze sú v bezpečí, že takto ich ochráneno. Opak je pravdou. Jednak tie peniaze pre nich nezarábajú, nenosia nejaké výnosy a znižuje ich hodnotu ešte aj inflácia, ktorá do nich pravidelne zakusáva. Takže tie peniaze sa znehodnocujú. No a práve investovanie, ktoré získava teda na sile do tradičných investičných nástrojov, ako sú napríklad podielové fondy, môže pomôcť poraziť túto infláciu, môže pomôcť znížiť jej negatívny dopad na naše úspory, či už doma, alebo niekde inde teda, ideálne teda zainvestované v týchto podielových fondoch. Treba však férovo povedať, že investovanie je beh na dlhé trate, je to taký maratón, by som povedal, a každopádne treba začať. Platí, že čím skôr začneme, tým lepšie, aj keď povedzme s malými subami, dneska sa dá od pár desiatok eur investovať, 10, 20, 30 eur, a časom mi môžem zdvíhať tieto svoje úložky. Takzvané také investičné sporenie. Presne tak, investičné sporenie. A potom sa vlastne už budem len pozerať, ako mi krásne tie peniaze zarábajú a ako sa tam pripisujú tie jednotlivé úroky, zhodnotenia a tak ďalej. Čiže ak by som mohol doporučiť divákom, tak treba začať a treba sa obrátiť na svojho investičného špecialistu. Možno ešte poviem jeden príklad. Keby sme teraz začali investovať povedzme 30 eur mesačne, čo je 1 euro denne, čo verím, že každý divák dokáže investovať 1 euro denne, tak za 30 rokov pri priemernom nejakom nominálnom zhodnotí 8,5%, čo akcie dokážu zabezpečiť, môže mať nasporených na účte o 30 rokov cez 46 000 eur. To sú dobré sumy, stále vlastne ukazujeme takéto príklady, ktoré by mali motivovať tých ľudí, aby teda svoje peniaze investovali alebo teda dali do investičného sporenia. Keď sme pomenovali teda ten problém, síce sa to mierne zlepšuje, ale stále je to teda na Slovensku problém, nechceme veľmi investovať, tak ako v tomto smere možno že zlepšiť tú finančnú gramotnosť? Tak v zásade sú 3 cesty, ešte možno dopoviem a je to čiastočne odpovedia na vašu otázku. Dôležité je si vytvoriť návyk pri investovaní, to znamená tak, ako sme zvyknutí platiť, ja neviem, energiu alebo hypotéku, alebo iné pravidelné výdavky, telefón, nikto sa na tým ani len nepozastaví, tak by sme si mali akože vytvoriť aj vlastný vnútorný pokoj a návyk na to, že investujeme do svojej budúcnosti. A čo sa týka vzdelávania a edukácie, tak v zásade existujú 3 hlavné cesty, ako sa dá finančne gramotne vzdelávať. Prvou cestou je samoštúdium. Je to ale veľmi časovo, energeticky poviem náročné. Ten klient by v zásade každý deň mal pozerať, čo sa vo svete financií deje, študovať trendy, poznať aj samotné algoritmy, ako tie peniaze fungujú, sledovať, čo zamýšľa vláda, čo schválila vláda a tak ďalej, pretože tá legislatíva je prepojená s tými financiami. Čiže za nás neúplne efektívna a nie pre každého cesta. Druhý spôsob, alebo druhá cesta je kontaktovať a využiť služby nezávislého finančného sprostredkovateľa, ktoré to samoštúdium a ten čas, ktorý by ste tomu museli venovať, preberie, študuje za vás, poskytne vám svoje služby a na konci dňa dokáže v každom momente poskytnúť z celej plejady produktov, ktoré sa na trhu nachádzajú, ten najlepší, najefektívnejší, možno častokrát najlacnejší aj vám ponúknuť. Navyše v spolupráci s ním získavate jeho know-how, ktoré vám odozdáva, takže ten klient aj rastú jeho vedomosti. A treťou cestou sú vlastne prvé 2 spomínané možnosti v kombinácii s nejakými modernými technológiami. No a tie moderné technológie som spomínala hneď
aj v úvode. To samo štúdium sme stále hovorili a stále na to upozorňujem v našej relácii, že keď niekto aj na vlastnú päsť napríklad investuje, asi to úplne nie je najvhodnejšie, pretože nevieme všetko odsledovať na trhu, čo vie napríklad finančný sprostredkovateľ. Čiže v zásade nám vie veľmi ušetriť efektívnejší čas a to nám vie aj ušetriť technológie, respektíve nové technológie. Čo si pod tým máme predstaviť? Opäť vysvetlím na príklade. V poslednej dobe alebo v posledných rokoch sa doba neskutočne zrýchlila, všetko sa mení. To isté platí aj pre trh finančného sprostredkovania. Ľudia častokrát hľadajú veľmi rýchle, efektívne riešenia a preto využívajú častokrát aplikácie a internet bez nejakého využitia makléra. No a Univerzál je práve známy tým, že investuje nemalé prostriedky do práve týchto technológií moderných. A takým príkladom by som mohla uviesť napríklad aplikáciu UFO, univerzálny finančný organizér, ktorý klientovi pomôže sprostredkovať službu, ktorú práve hľadá. A keď si nie je úplne istý, tak sa vie veľmi ľahko spojiť aj so sprostredkovateľom. Keď sa pozrieme na tie ešte teda dáta, či to využívame, ja som aj pozerala takú štatistiku nedávno, že my sme v rámci tých technológií celkom pokročili, že možno v mnohých oblastiach nie, ale čo sa týka tých technológií, tak ich vieme teda celkom dobre na Slovensku prijať. Nech sa páči. Tak boli hokejové majstrovstvá, tak odpoviem hokejovú, tak určite. Môžem s vami súhlasiť. Ja možno len doplním, aby si diváci vedeli predstaviť. Naša spoločnosť do aplikácie alebo do digitalizácie v posledných rokoch investovala nemalé prostriedky, je to rádovo 5 miliónov eur. Čiže naozaj tomuto trendu my rozumieme, vnímame ho, nesmieme tam chýbať a preto do neho investujeme nemalé prostriedky. Áno. Ukázalo sa, že táto cesta je práve tá správna, pretože Univerzál má taký najlepší finančný ekosystém na trhu, ktorý práve pomáha sprostredkovateľom a uľahčuje tú každodennú prácu, ale taktiež slúži aj ako zdroj vzdelávania. Vzdelávací ekosystém, to je pre toho daného sprostredkovateľa alebo konkrétne klienta? No v zásade aj dá sa využiť pre obidve tieto skupiny. Dôležité je, aby bol ale pravidelne informovaný, edukovaný sprostredkovateľom, ktorý naozaj, keď chce poskytnúť kvalitnú službu klientovi, tak musí byť v obraze, musí vedieť pracovať s modernými nástrojmi, musí mať dostupné všetky potrebné informácie, čiže musí vedieť, kde hľadať a tie informácie aj nájsť, aby vedel klientovi poskytnúť tú kvalitnú službu. Potom môže skutočne efektívne ponúknuť klientovi to, čo potrebuje a nastaviť jeho riešenie tak, aby to vyhovovalo jeho aktuálnym potrebám. My máme vo firme vzdelávací modul v rámci nášho finančného ekosystému, ktorý sa volá Infoportál, kde si od začiatočníka cez pokročilého až nejakého profesionála, prípadne manažera nájde každý všetko to, čo potrebuje k tomu, aby mohol poskytovať kvalitné služby. Tento infoportál plánujeme do budúcna, čo skoro verím, spustiť aj v module pre klientov, to znamená verejnosti, aby sa mohli edukovať vo financiách aj sami, keď majú k tomu chuť a priestor. Pani Maličová? Áno. Môžem povedať, že vlastne takým ďalším nástrojom, ktorý pomôže, je UFO, pretože klienti častokrát nevedia, aké zmluvy majú uzatvorené, u akých finančných inštitúcií, koľkokrát nevedia, na aké cieľové čiastky, prípadne x rokov ich nemajú aktualizované a práve s týmto UFO môže pomôcť, kde práve majú vždycky po ruke aplikácií všetky zmluvy, takže vždycky vedia hneď, čo majú, s tým, že UFO im pomôže aj v tom, že je prepojené s našimi kalkulačkami a tým pádom, keď budú niečo čokoľvek potrebovať, si môžu dojednať práve cez túto aplikáciu. S tým, že veľkou výhodou u nás je, že máte na výber v širokú škálu produktov a od všetkých možných finančných inštitúcií. Keď sa rozprávame o tých nových technológiách, tak je tu samozrejme aj obava na trhu, že či tie nové technológie nahradia vašu prácu tiež, teda prácu finančných sprostredkovateľov. Tak do určitej miery si treba povedať, že áno. V tomto smere im ide naproti ešte aj umelá inteligencia, ale treba dodať, že naša aplikácia, špeciálne naša aplikácia vyvinutá tak, že spája klienta
s finančným sprostredkovateľom a spája tieto dva svety, ktoré za nás bez seba nebudú fungovať, pretože vždy to bolo a je o ľuďoch. Na konci je tiež nejaký človek, ktorý potrebuje nejakú službu. Treba ale však povedať, že tá aplikácia aj klientovi vytvára určitý priestor na to, keď má chuť aj dostatočne erudovaný, aby si zjednal alebo kúpil danú službu alebo produkt sám. To znamená, že aj to spája, aj tam je priestor na to, aby klient mohol samostatne fungovať. Každopádne, ak si klient stiahne tú aplikáciu a nemá ešte svojho agenta, tak my mu agenta pridelíme a on sa s ním môže spojiť, poradiť a podobne. Naopak, agent vidí, aké služby toho daného klienta zaujímajú, vie mu pomôcť výberom, vie sa pozrieť na jeho existujúce zmluvy, spraviť mu nejaký finančný audit, či ich má správne nastavené na to, v akej životnej fáze sa zrovna nachádza a podobne. Čiže, ak by som to možno zhrnul, kombinácia spolupráce s nezávislým finančným sprostredkovateľom a s technológiami je za nás najlepšia cesta, ako fungovať vo svete financií. Tak ak niekam dávame peniaze, tak úplne nechceme to dávať iba takto, že technológie, aby nám to riadili, ale naozaj tam chceme mať aj ten ľudský faktor v konečnom dôsledku. Na záver, keby sme si teda zhrnuli túto tému a pozreli sme sa na tento meniaci sa finančný svet, o ktorom veľa rozprávame v našich reláciách, tak ako sa prispôsobiť, respektíve ako čeliť tým nástrahám v súčasnosti tohto finančného sveta? Áno, je potrebné učiť finančnej gramotnosti a začala by som asi od toho najdôležitejšieho a to sú naše deti. Tu by som vrelo doporučila knižku, ktorej vznik sme podporili. To nás veľmi teší. Volá sa Ako sa Hanka naučila sporiť. Je to takou veľmi hravou, príjemnou formou na príbehu dievčatka Hanky 4-ročného vysvetlené napríklad, čo je to sporenie alebo čo je to úrok. No a čo sa zase týka nás dospelých, tam by som dala také 3 rady do života. Prvá je, urobte si poriadok vo svojich zmluvách, s tým vám vieme pomôcť, veľakrát aj ušetriť. Druhá rada znie, myslíte už teraz na budúcnosť, pretože ako sa správam k finančným prostriedkom dneska, tak dobre sa budem mať v budúcnosti, čiže nabádam na to sporenie. A tá tretia rada je, nemíňajte viac, ako zarobíte, prípadne míňajte menej, aby tam bol priestor myslieť na tú budúcnosť. Tak za mňa jednoznačne, aby sa klienti obratili na špecialistu, ktorý dokáže fundovanie previesť toho klienta poľahky svetom financií, pretože má skúsenosti, má na to vedomosti a zabezpečiť im tak prosperujúcu a bezpečnú budúcnosť finančnú. Ja len teda pripomeniem, lebo ste hovorili aj to, akým spôsobom ľudia vedia prísť o peniaze, keď sa nespoliehajú na odborníka, tak ešte raz to teda pripomínam, že naozaj, čo sa týka financií, je dobré si nechať poradiť a neísť cestou, že ja to zvládnem sám, lebo naozaj v meniacom sa svete je to veľmi komplikované. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Miroslav Majcin, riaditeľ externého predaja v Univerzál Maklérsky dom. Ďakujem pekne. A Andrea Mališová, obchodná riaditeľka UMD Network. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia. No a rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Majte sa pekne a dovidenia.